上一期待好啊 Pardon Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý komu? Tak, ja budem váš nový tréner. Meškáme, chlapec. Ja budem váš nový triedny. Budem vás učiť angličtinu a zemepis. Ja, bitch, motherfucker. Možno niektorí vedia, že som kedysi hrával hokej. Možno si pamätáte. Hej, veď ten váš vlastný gól sa zapísal do análov. Mal gól, mal šu branic. Áno, áno, áno. Ale tak dal som aj zo pár iných gólov v dôležitých zápasoch. No ale toto hovorí aj golonka. Žiletka. A má rád chlebičky. Máte rád chlebičky? Dobre, fajn, takže hokejom som si vás nešplhol, tak dúfam, že napriek tomu budeme spolu dobre vychádzať. Vlastne. Určite. Už mám pre teba sáčok hovina. Sadnite. Dušan, Cviklová, doriaditeľne. Hneď. Cvikla farebná, čo si spravila? Čo? Čo zase si spravila, he? No choď, duha, choď. Wow, wow. Prestávka! Kde si bol? Kde si bol? Čo si bol?